Ďakujem pekne. Myslím, že sme všetci. Návrh na uznesenie bol prečítaný. Poprosím teda hlasovanie o bode B z bodu 9/3, respektíve 10/3. Ďakujem pekne. Za 13 poslancov, 3 proti, 2 sa zdržali a 2 nehlasovali. Návrh bol schválený. Poprosím ďalší materiál pod číslom 4. Ďakujem. 10/4. Áno, pán primátor, ďakujem veľmi pekne. Ctené mestské zastupiteľstvo, v podstate z hľadiska právneho ide o obdobný materiál, ako bol prerokovaný v bode 9.3. Tiež je návrh uznesenia prijatý v 2 bodoch A a B, pričom ako to už ozrejmil a odôvodnil žiadateľ v časti vystúpenia obyvateľov mesta, ide o odpredaj časti pozemku pod budovou vrátane terasy vo výmere 84 m2 a v časti B o výmere 23 m2, ktorý má slúžiť ako vstup do tejto budovy. Tento materiál prerokovali na to príslušné komisie s neodporúčacím charakterom, respektíve stanoviskom. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Nech sa páči, otváram diskusiu k tomuto materiálu. Stanovisko Mestskej rady odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť návrh uznesenia. Ďakujem pekne, nech sa páči. V rámci diskusie 2 prihlásení. Uzatváram diskusiu. Marian Balog. Ďakujem za slovo, nerad by som sa opakoval, tak len doplním môj predchádzajúci príspevok ešte, ktorý sme mali v rámci bodu vystúpenia obyvateľov, kde sa zúčastnil aj pán žiadateľ. Chcel by som sa opýtať pána Morvaja, keďže tam momentálne na Novomestskej prebieha rekonštrukcia alebo renovácia parkovacích miest a cesty, že akým spôsobom, pokiaľ by sa zastupiteľstvo rozhodlo predať alebo výjsť v ústretí žiadateľovi, tak ako to má nakreslené alebo v žiadosti, akým spôsobom to zasiahne aktuálne prebiehajúcu rekonštrukciu. Bavili sme sa o tom, že sa tam má vybudovať chodník pre peších. Momentálne chodia ľudia po ceste a tiež sa tam musia vyhýbať v podstate tým tujkám a ostatným veciam, ktoré sú tam momentálne umiestnené. Čiže zaujíma ma, akým spôsobom predaj pozemku zasiahne do procesu rekonštrukcie tejto verejnej komunikácie. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, nech sa páči. Peter Morvaj. Pán Furgiaš ma navštívil v kancelárii asi pred mesiacom, 2 mesiacmi a dohodol som sa s ním, že zatiaľ nebude žiadať nič, kým ten chodník nevybudujeme, aby sme tam nemuseli potom behať s geodetom a vymeriavať presne odkiaľ, pokiaľ je jeho pozemok. Pokiaľ ten chodník vybudujeme, nech si predajte mu pre mňa, za mňa, viete, len to bude problém, keď sa náhodou napríklad stretneme s tým, že ja sa nebudem mestiť tým chodníkom. Lebo ja teraz neviem presne podľa toho geodetiaku zistiť, že kde je tá presná hranica, ktorú si on chce kúpiť. Faktická, Marian. Čiže pán Morvaj, neodporúčate to odpredať z tohto hľadiska, že to zasahuje do plánovaného chodníka. Ja som si to bol napríklad včera pozrieť a dosť zásadne to ovplyvňuje tú šírku a parametre chodníka, ktorý má už v dnešnej dobe ponúkať alebo poskytovať ten chodník. Takže neodporúčate to rovnako ako Ja všeobecne, poznáte môj názor, všeobecne odporúčam nič nepredávať v meste, lebo všade, kde sa pohybujeme, máme ten problém, že niečo patrí niekomu. Máme problém s fondami, máme problém s veškerými pozemkami, ktoré sú pod chodníkmi, preto neviem pokračovať ani s cyklotrasami, ani s ničím, lebo všetky tie pozemky sú nevysporiadané alebo nie sú naše. Takže ja nikdy neodporúčam predávať mestský pozemok. Nech sa páči, Ivan Katona. Ďakujem pekne za slovo.
Ja som veľmi rád, že odznelo aj zo strany zamestnancov mesta, že naozaj aké problémy dokáže mestské zastupiteľstvo vyrobiť mestu neuváženými predajmi. Vždy je to potrebné zvážiť a nie len z pohľadu podporme podnikateľa, podporme obyvateľov, lebo obyvateľov v meste je viac ako jeden žiadateľ a ten verejný záujem, a toto je presne ten verejný záujem. V nadväznosti na stanoviska Mestskej rady a jednotlivých komisí, ja som tu už hovoril, a by som opätovne poprosil, že Komisia územného rozvoja robí, že aj napíše, že prečítame a pochopíme, že o čo ide, hej. Majetkoprávna komisia, ja som sa už dneska pýtal, že bol by fajn sa vyjadriť k tomu nejakým spôsobom, že neodporúčame preto, lebo. A v tomto prípade takisto by som poprosil aj Mestskú radu alebo spravodajcu z Mestskej rady, nie prečo, že odporúča, hej, to znamená dve veci. Ale keď vidím, že máme rozdielne stanoviská komisie, majetkoprávna neodporúča, územný rozvoj neodporúča a Mestská rada odporúča. Prečo? Čo sa zmenilo? Čo sú nejaké iné informácie, iné podklady? Lebo takto to je také sterilné a nič to nevyčítam. Ja poprosím do budúcna pri príprave materiálov aj písať odôvodnenia v prípade neodporúčacích a v prípade rozdielných názorov aj odôvodniť ten názor, lebo neviem si predstaviť, čo Mestská rada videla iné, jak videli komisie, keď sa absolútne odchýlila a dala opozitný názor na predchádzajúce komisie. Takto to je absolútne neprehľadné a nesvedčí to o transparentnosti, ale skoro o niečom inom. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Nech sa páči faktická Eva Podrecká. Zrejme nebude receptom tým správnym, že predať všetko, alebo ani, že nepredať nič. Medzi tým niekde sú nejaké drobné nuancy veci a už tu po niektorí sedíme dosť dlho a aj uvažujeme, možno už to je len taký návrh do pléna, do budúcna. Lebo naozaj tu riešime také potom detaily, že nie každý z nás je ani architekt, ani urbanista, ani neviem znalec všetkých tých pomerov. Teraz už máme zase komisie, síce také možno zúžené a v takom veľmi takom režime, nie úplne ideálnom, ale asi, aby sme sa vyhli takýmto, lebo zase posudzovať akože predaj, že teraz sa budem tu priečovať na 0,3 metra štvorcovom niekde a naháňať ho tu s nejakým geometrákom. Tam bol ďalší materiál, tá Gorea, ktorá sa stiahla zase kvôli tomu, že ten geometrák, tí ľudia dávajú do toho potom peniaze, čas, energiu, my tu zasadáme raz za štvrť rok, čiže je to neúnosné, aby sme tu 2 roky, to isté je prípad aj tých z tej Jarkovej. Či by nebolo možné, alebo či by nestálo za zváženie týchto ľudí, majetkoprávny odbor to nejak zvláda, ale zase vždy je to na tých poslancoch, ako oni odsúhlasia ten konkrétny prípad, ako ho posúdia, ako to pôsobí tým. Ja vždy dám aj na taký celkový dojem a teraz akože, lebo tomuto sme neprali, tomuto vždy mám dôvod, že prečo tomuto áno a tomuto nie. A nie preto, že sa s ním spoznám, alebo že tam, ja neviem, raz za rok sa zastavím na zmrzlinu. Nie je to tým. Je to tým, že naozaj, keď vidím, že sa stará, je to nejaký taký účel, že je to, že s ním je dohoda, že sa to dá urobiť, že proste nie je to. Tuto pán Furugláš príde tu na zastupiteľstvo, ja mu niekde chcem uveriť, že to chce zveladiť, ale keby naozaj tí jednotliví žiadatelia, aspoň v prípade takomto, boli normálne zavolaní na tie komisie. Keď on tam príde, nepríde, potom sa vystavuje tomu riziku, že tuto to budeme 2 hodiny rozoberať a nakoniec tom nebudeme jasno mať. A ja nakoniec naozaj, keď tom nemám jasno, či to je do toho cyklochodníka, či to tam bude, nebude, tak za to nemôžem zahlasovať. Ale keby sa to pre tých ľudí vyjasnilo tam na tej komisii, čo sa po nich chce, ako sa to po nich chce, ako to sedí aj s tým územným plánom a so všetkými požiadavkami mesta, ten dotyčný žiadateľ by si potom naozaj musel spraviť aj ten geometrák. Dneska stojí 200, 300, 400 eur, ako ja neviem, či toto chceme robiť, ale že by mali dopredu jasné veci.
tak potom, keď vás nepočúval a keď tak potom sa vystavuje tomu riziku, že to je tak. Takže asi by bolo na mieste, keby proaktívne, neviem, možno tí predsedovia komisí, keď si pozrú materiál a videli, že sú tam takéto 3 alebo 4 predaje, normálne napísali tým žiadateľom, alebo pán Závodský napísal mail, oni nech tam prídu, nech si to vyjasnia, nech majú ten svoj proces zjednodušený a nech šetria čas a peniaze. Aj náš čas, naše peniaze nie, lebo však z toho predaja zasa niekde tie zídu, bude, ja neviem, na nejaké parkovisko pred škôlkou, dajme tomu, budú prostriedky, ale ako by sa to dalo urobiť nejak rozumne? Ďakujem pekne, nech sa páči Katka Slobodníková, ešte faktickou. Ďakujem. Skúsim stručne a postupne, aj keď bolo toho viac Evy. Súhlasím s tým, že predávať mestské áno, ale rozumne. Ja som určite za regulovaný rozvoj, nie za neregulovaný a častokrát sa nám stáva na komisii, že prídu žiadatelia, aj sú usmernení a myslím si, že veľakrát ten progres tam je, že áno, to usmernenie má význam a prídu s úpravami, ktoré sú naozaj vhodné a naozaj sú dobré a sú pre verejný záujem čo najlepšie. Ale sú žiadatelia, ktorí proste si trvajú na svojom a vytvárajú proste tento tlak toho neregulovaného rozvoja. A to už je len na nás, či sa necháme tým strhnúť, alebo nie. Čiže nemyslím si, že je to o tom, že by komisie alebo úrad nekomunikovali so žiadateľmi alebo nevytvárali im dostatočné podmienky na to, aby mohli vlastne tie svoje žiadosti upraviť, doladiť, vylepšiť. Je to proste aj o tom, že niektorí žiadatelia to tak chcú, ako to majú podané a nechcú diskutovať. Chápeš? Ďakujem. Gabi Závodský. Ďakujem pekne za slovo, pán primátor. Ak dovolíte, iba krátko na doplnenie, začnem pani poslankyňou Polereckou. Presne to, čo ste hovorili, to my robíme. Keď za nami príde nejaký žiadateľ a my s kolegom, ktorý pripravuje materiály, vidíme a na základe praxe, čo toto robíme 12 rokov, vieme, že toto môže byť diskutabilné. My mu vždy poradíme, že ako by to bolo najpríchodnejšie, že poslanecký snem z toho bude s tým mať najmenej starostí, tak vždy ich pozývame jednak na komisie, dokonca aj na mestskú radu. Ako príklad môžem teraz uviesť pána Furugliaša, prišiel, bol tu pán Fejky, boli tu Kučerovi. Dokonca ideme aj nad rámec, teraz budem hovoriť o materiáli tých Kučerových. Tam ma pán primátor poprosil, aby sme zvolali stretnutie, takže my sme zvolali stretnutie, vznikla z toho zápisnica, máte to ako súčasť predkladaného materiálu. K pánovi poslancovi Ivanovi Katonovi, a toto teraz sa snažím povedať všeobecne, nie je to vždy tak, že keď mesto nie je vlastníkom nejakého pozemku, že nám to bráni v budovaní cyklotrás. Ako veľmi dobrý príklad uvediem, máme už schválenú dotáciu a bude sa už aj vysúťažený realizátor. V blízkej budúcnosti budeme budovať dobudovanie cyklotrasy smerom na Andovce. Aj tam boli nevysporiadané pozemky. Na veľmi veľa miestach sú nevysporiadané pozemky. Napríklad na Devínskej budeme robiť rekonštrukciu školy. Aj tam je nevysporiadaný pozemok. Stretnem sa s majiteľom už preto, že sme sa dohodli. Aj on nám dá iné právo, aby sme tie projekty, ktoré sú v prospech mesta, v prospech obyvateľov, aby sa realizovali. A takisto ak si spomínate ulicu Vinohrady, aj tam bolo 1 milión nevysporiadaných pozemkov, tak sa aj s tým sa vysporiadali a takto to je, si myslím, v 99%. Áno, sú ľudia, ktorí si povedia, že chcem 200 eur za meter štvorcových, ale aj na to máme riešenie, takže ja len týmto som len to chcel povedať, že nie aby sme predávali, týmto chcem povedať, že vždy je nejaké riešenie a určite predaj nejakých 5 metrov štvorcových nebude brániť tomu, aby sa realizoval nejaký projekt, lebo keď si pozriete, ešte raz sa vrátim, cyklotrasa Slovenská Andovce, tam 1 milión nevysporiadaných a dohodli sme sa aj s obcov Andovce, aj s vlastníkmi a
príslušné ministerstvo nám schválilo dotácie, takže budeme aj to realizovať. Takže nie je pravda to, že čo nie je mestské, tam sa stavať nedá. Dá sa, len je to komplikovanejšie. Ďakujem. Nech sa ešte Marian. Rád by som reagoval na pána Závodského. Áno, vždy sa to dá zrealizovať, len ono, keď si spravíme problém hneď na začiatku a po pár rokoch zbytočný problém a po pár rokoch sa rozhodne mesto, že ideme tam niečo realizovať, tak nejaký čas a peniaze to stojí, kým sa s tým vysporiada to mesto. Takže treba na to dopredu myslieť a nevytvárať si možno nejaké takéto kolízne situácie, problémy s pozemkami na tých, kde môžeme robiť nejaké úpravy a renovácie. Ďakujem pekne. Nech sa páči, poprosím návrh na uznesenie. Si niečo, prepáč, nevšimol som si. Ďakujem pekne. Ja by som len zdôraznil to, čo Katka povedala. Regulovaný rozvoj. To je veľmi krásne, regulovaný rozvoj. Hej, dneska máme celú škálu možností, jak regulovať rozvoj a jak ho umožniť. To, že my sa hýbeme v predajoch, je naša nešikovnosť. Ale sú tu iné metódy, kedy vieme aj podnikateľom, jak tu kolegovia niektorí hovoria, pomôcť, ale vždy verejný záujem, regulovaný rozvoj. A verejný záujem je aj rozvoj. To nie sú oxymoróny, ktoré sa navzájom vylúčujú, ale naozaj niekedy to máme neregulované. A doplácame na to a v žiadnom prípade neplatí to, že čo nie je mestské, nedá sa to robiť, práve že to dá robiť. Mohli by sme menovať celú škálu vecí, čo sa dajú robiť aj inak, ale vždy prosím, regulovaný rozvoj, to je jediný a možný prístup a nájsť alternatívne spôsoby možnosti realizácie zámerov podnikateľov a v dnešnom zastupiteľstve mám viacero príkladov, kedy je možné alternatívne umožniť to, čo oni chcú, ale ponechať aj možnosť pre mesta ako pre vlastníka. To máme, čo vy ste hovorili, ďalšie máme predzáhradky na tej milionárskej, čo sme riešili minule. Neskutočná škála je týchto vecí, ale tým, že my sami seba brzdíme územným plánom, dlhodobo ho kritizujem, že už je prekonaný a o ďalšími strategickými dokumentami, to jednoducho veľmi, veľmi ťažko ide a nie v neposlednom rade. Zasadáme A3 mesiace. Tí ľudia toľko čakajú na veci, ktoré sa dajú vybaviť v priebehu týždňov. Tu čakajú mesiace alebo roky. Ďakujem. Ďakujem pekne, poprosím návrh na uznesenie. Zastupiteľstvo schvaľuje po A spôsob prevodu pozemku parcelné číslo 3850/5 zastávaná plocha a nádvorie o výmere 84 m2 vedeného na LV číslo 1 katastrálne územie Nové Zámky register C KN vo výlučnom vlastníctve mesta Nové Zámky, sídlo hlavné námestie 10 Nové Zámky v prospech Jozef Furugiáš, miesto trvalého pobytu Novomestská 2A Nové Zámky za cenu 9508,80 eur v zmysle znaleckého posudku číslo 50/2026 zo dňa 25. apríla 2026 vypracovaný znalcom inžinierom Štefanom Motúzom formou predaja v zmysle paragrafu 9 odsek 2 písmeno A zákona číslo 138 z 91. roku zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov. Ďakujem pekne, poprosil by som hlasovať o tomto návrhu. Ďakujem pekne. Za 8 poslancov, 8 proti, 1 sa zdržal, 3 nehlasovali, návrh nebol schválený. Bčko druhé, veľké. B. A po A spôsob privodu pozemku registra CKN, parcelné číslo 3850/29, ostatná plocha o výmere 23 m2, ktorý bol odčlenený geometrickým plánom na oddelenie pozemku
parcelné číslo 3850/29 zo dňa 10.6.2025 úradne overený katastrálnym odborom Okresného úradu Nové Zámky pod číslom 1339/25, ďalej len geometrický plán od pozemku, parcelné číslo 3850/1, ostatná plocha o výmere 56 600 m2, vedenom na LV číslo 1, katastrálne územie Nové Zámky, registra C, KN vo výlučnom vlastníctve mesta Nové Zámky, sídlo hlavné námestie 10 Nové Zámky v prospech Jozef Furugiáš, miesto trvalého pobytu ulica Novomestská číslo 2A, Nové Zámky za cenu 2603,60 eur v zmysle znaleckého posudku číslo 50/2026 zo dňa 25. apríla 2026 vypracovaný znalcom inžinierom Štefanom Motúzom formou predaja v zmysle paragrafu 9 odsek 2 písmeno A zákona číslo 138 z 91. roku zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov. Ďakujem pekne. Poprosím hlasovať o tomto návrhu. Ďakujem pekne. Za 6 poslancov, 8 poslancov proti, 3 sa zdržali, 3 nehlasovali. Ani tento návrh nebol schválený. Poprosím ďalší materiál pod číslom 10/5. Ctené mestské zastupiteľstvo, ak dovolíte, aj v tomto bode sa odvolám na stanoviska, respektíve na vyjadrenie žiadateľov, ktorí už pred vami vystúpili. Len pre krátke shrnutie v zmysle predložených návrhov pod jednotlivými písmenami, keď to vyzerá trocha komplikovane, v podstate to vyzerá tak, že Štrboví by nadobudli 33 m2, pán Weiss 41 a 53 m2, pán Kučera 70 m2 plus 95 m2, s tým, že si dovolujem upriamiť vašu pozornosť na zápisnicu, ktorú som spomínal, že vznikla na základe spoločného stretnutia všetkých účastníkov, žiadateľov, ako aj pani riaditeľky, a s tým, že predkladaný materiál kopíruje v plnej miere ich vôľu, ktorú tu prezentovali. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Nech sa páči, otváram diskusiu k tomuto materiálu. Uzatváram diskusiu k tomuto materiálu. Poprosím návrh na uznesenie. Po veľké A mestské zastupiteľstvo schvaľuje po A spôsob prevodu majetku mesta z dôvodu hodného osobitného zreteľa podľa paragrafov 9a odstavec 15 písmeno F zákona číslo 138/91 zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov, a to spoluvlastníckeho podielu mesta Nové Zámky vo veľkosti 84/95 k celku na pozemku registra CKN parcely číslo 2868/18, ostatná plocha o výmere 95 m2, ktorý bol odčlenený geometrickým plánom na oddelenie a majetkové usporiadanie parcely číslo 2838/14, 2868/16, 2868/18, 2868/21, 2868/24 a 2868/27 zo dňa 27.2.2026 úradne overeným katastrálnym odborom Okresného úradu Nové Zámky pod číslom G1.496/2026 zo dňa 8.4.2026 od pozemku parcely číslo 1521, ostatná plocha o výmere 294 m2, vedeného na LV číslo 12161 pre katastrálne územie Nové Zámky v registri EKN vo výlučnom vlastníctve mesta Nové Zámky, od pozemku parcely číslo 1533, záhrada o výmere 66 m2, vedeného na LV číslo 11016 pre katastrálne územie Nové Zámky v registri EKN v podielovom vlastníctve mesta Nové Zámky v podiele 2/3 k celku a magister
Jozefa Kučeru v podiele 1/3 k celku a od pozemku parcely číslo 1534 orná pôda o výmere 36 m2 vedeného na LV číslo 1 pre katastrálne územie Nové Zámky v registri EKN vo výlučnom vlastníctve mesta Nové Zámky v prospech kupujúceho magister Jozef Kučera, miesto trvalého pobytu okružná 10248/10 Nové Zámky za cenu 3412,92 eur. Znalecký posudok číslo 35/2026 vyhotovený znalcom inžinierom Michalom Gladišom zo dňa 12.4.2026 formou predaja v zmysle paragrafu 9 odstavec 2 písmeno A zákona číslo 138/91 zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov. Ďakujem pekne. Poprosil by som hlasovať o tomto návrhu. Ďakujem pekne. Za 14 poslancov, 2 poslanci sa zdržali, 4 nehlasovali. Návrh bol schválený. Poprosil by som ďalší bod B. Schvaľuje predaj spoluvlastníckeho podielu mesta Nové Zámky vo veľkosti 84,95 k celku na pozemku registri CKN parcelné číslo 2868/18, ostatná plocha o výmere 95 m2, ktorý bol odčlenený geometrickým plánom na oddelenie a majetkové usporiadanie parcelné číslo 2838/14, 16, 18, 21, 24 a 27 zo dňa 27.2.2026 úradne overeným katastrálnym odborom okresného úradu Nové Zámky pod číslom G1/496/2026 dňa 8. apríla 2026 od pozemku parcelné číslo 1521 ostatná plocha o výmere 294 m2 vedeného na LV číslo 12161 pre katastrálne územie Nové Zámky v registri EKN vo výlučnom vlastníctve mesta Nové Zámky od pozemku parcelné číslo 1533 záhrada o výmere 66 m2 vedeného na LV číslo 11016 pre katastrálne územie Nové Zámky v registri EKN v podielovom spoluvlastníctve mesta Nové Zámky v podiele 2/3 k celku a magistra Jozefa Kučeru v podieli 1/3 k celku a od pozemku parcelné číslo 1534 orná pôda o výmere 36 m2 vedeného na LV číslo 1 pre katastrálne územie Nové Zámky v registri EKN vo výlučnom vlastníctve mesta Nové Zámky v prospech kupujúceho magister Jozef Kučera, miesto trvalého pobytu okružná 10248/10 Nové Zámky za cenu 3412,92 eur. Znalecký posudok číslo 35/2026 vyhotovný znalcom inžinierom Michalom Gladišom zo dňa 12. apríla 2026 formou kúpnej zmluvy z dôvodu hodného osobitného zretela podľa paragrafu 9a odsek 15 písmeno F zákona 138 z 91. roku zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov schválený 3/5 väčšinou všetkých poslancov s podmienkou, že poprvé, kupujúci uhradí celú kúpnu cenu jednorázovo do 30 dní od dňa podpísania kúpnej zmluvy oboma zmluvnými stranami. Po druhé, kupujúci bude mať ku dňu podpísania kúpnej zmluvy uhradené všetky prípadné záväzky voči mestu Nové Zámky, ako aj voči organizáciám a spoločnostiam zriadeným mestom. Osobitný zreteľ spočíva v tom, že ide o kúpu malej výmeny priľahlého pozemku, cez ktorý má kupujúci prístup k nehnuteľnosti v jeho vlastníctve, respektíve ju využíva ako predzáhradku. V zmysle článku 9 prvej časti písmeno AA zásad hospodárenia s majetkom mesta ide o prípad hodný osobitného zreteľa, nakoľko ide o nehnuteľnosť s malou výmerou, pozemky do 300 m2 doplnkového charakteru. Ďakujem pekne. Poprosil by som hlasovať o tomto návrhu. Ďakujem pekne. Za 14 poslancov, 1 poslanec sa zdržal, 5 poslanci nehlasovali, návrh bol schválený. Bod B.
prevodu majetku mesta z dôvodu hodného osobitného zreteľa podľa paragrafu 9a odstavec 15 písmena F zákona číslo 138/91 zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov, a to pozemku, registri CKN, parcela číslo 2838/10, zastávaná plocha a nádvorie o výmere 77 metrov štvorcových, vedeného na LV číslo 1 pre katastrálne územie Nové Zámky, v registri CKN vo výlučnom vlastníctve mesta Nové Zámky IČO 0030950, sídlo hlavné námestie 10 Nové Zámky v prospech kupujúceho magister Jozef Kučera, miesto trvalého pobytu okružná 10248/10 940 01 Nové Zámky za cenu 3128,51 eur. Znalecký posudok číslo 35/2026 vyhotovený znalcom inžinierom Michalom Gladišom zo dňa 12.4.2026 formou predaja v zmysle paragrafu 9 odstavec 2 písmeno A zákona číslo 138/91 zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov. Ďakujem pekne. Poprosil by som hlasovať o tomto návrhu. Ďakujem pekne. Za 14 poslancov, 5 poslanci nehlasovali, 1 poslanec sa zdržal, návrh bol schválený. Bod B. Parcelné číslo 2838/10, zastávaná plocha a nádvorie o výmere 77 metrov štvorcových, vedeného na LV číslo 1 pre katastrálne územie Nové Zámky, registra C, KN vo výlučnom vlastníctve mesta Nové Zámky, sídlo hlavné námestie 10 Nové Zámky v prospech kupujúceho magister Jozef Kučera, miesto trvalého pobytu okružná 10248/10 Nové Zámky za cenu 3128,51 eur. Znalecký posudok číslo 35/2026 vyhotovený znalcom inžinierom Michalom Gladišom zo dňa 12. apríla 2026 formou kúpnej zmluvy z dôvodu hodného osobitného zreteľa podľa paragrafu 9a odsek 15 písmeno F zákona 138 z 91. roku zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov schválený trojpätinovou väčšinou všetkých poslancov s podmienkou, že poprvé kupujúci uhradí celú kúpnu cenu jednorázovo do 30 dní od dňa podpísania kúpnej zmluvy oboma zmluvnými stranami. Po druhé, kupujúci bude mať ku dňu podpísania kúpnej zmluvy uhradené všetky prípadné záväzky voči mestu Nové Zámky, ako aj voči organizáciám a spoločnostiam zriadeným mestom. Osobitný zreteľ spočíva v tom, že ide o kúpu malej výmery priľahlého pozemku, cez ktorý má kupujúci žiadateľ prístup k nehnuteľnosti v jeho vlastníctve, respektíve ju využíva ako predzáhradku v zmysle článku 9 prvej časti písmena AA zásad hospodárenia s majetkom mesta. Ide o prípad hodný osobitného zreteľa, nakoľko ide o nehnuteľnosť s malou výmerou, pozemky do 300 metrov štvorcových doplnkového charakteru. Ďakujem pekne. Poprosím hlasovať o tomto návrhu. Ďakujem pekne. Za 14 poslancov, 5 poslanci nehlasovali, návrh bol schválený. Materiál pod bodom C. Po A spôsob prevodu majetku mesta z dôvodu hodného osobitného zreteľa podľa paragrafu 9a odstavec 15 písmeno F zákona číslo 138/91 zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov, a to pozemku registra CKN parcela číslo 2838/14, zastávaná plocha a nádvorie o výmere 41 metrov štvorcových, ktorý bol odčlenený geometrickým plánom na oddelenie a majetkové usporiadanie parcely číslo 2838/14, 2868/16, 2868/18, 2868/21,
2868/24 a 2868/27 zo dňa 27.2.26 úradne overeným katastrálnym odborom okresného úradu Nové Zámky pod číslom G1-496/2026 dňa 8.4.2026 od pozemku parcely číslo 2838/13 zastávaná plocha a nádvorie o výmere 83 m2 vedeného na LV číslo 1 pre katastrálne územie Nové Zámky v registri CKN vo výlučnom vlastníctve mesta Nové Zámky v prospech kupujúceho Marian Weiss, miesto trvalého pobytu okružná 10562/8 940 02 Nové Zámky za cenu 1665,83 eur, znalecký posudok číslo 35/2026, vyhotovený znalcom inžinierom Michalom Gladišom zo dňa 12.4.2026, formou predaja v zmysle paragrafu 9 odstavec 2 písmeno A zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov. Prosím, hlasujeme o tomto návrhu. Za 14 poslancov návrh bol prijatý. Poprosím ďalší bod. Registra CKN, parcelné číslo 2838/14, zastávaná plocha a nádvorie o výmere 41 m2, ktorý bol odčlenený geometrickým plánom na oddelenie a majetkové usporiadané parcelné čísla 2838/14, 16, 18, 21, 24 a 27 zo dňa 27.2.2026 úradne overeným katastrálnym odborom okresného úradu Nové Zámky pod číslom G1-496/2026 dňa 8.4.2026 od pozemku parcelné číslo 2838/13 zastávaná plocha a nádvorie o výmere 83 m2 vedeného na LV číslo 1 pre katastrálne územie Nové Zámky v registri CKN vo výlučnom vlastníctve mesta Nové Zámky v prospech kupujúceho Marian Weiss, miesto trvalého pobytu okružná 10562/8 Nové Zámky za cenu 1665,83 eur, znalecký posudok číslo 35/2026 vyhotovený znalcom inžinierom Michalom Gladišom zo dňa 12. apríla 2026 formou kúpnej zmluvy z dôvodu hodného osobitného zreteľa podľa paragrafu 9a odsek 15 písmeno F zákona 138 z 91. roku zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov schválený trojpätinovou väčšinou všetkých poslancov s podmienkou, že poprvé kupujúci uhradí celú kúpnu cenu jednorázovo do 30 dní od dňa podpísania kúpnej zmluvy oboma zmluvnými stranami. Po druhé, kupujúci bude mať ku dňu podpísania kúpnej zmluvy uhradené všetky prípadné záväzky voči mestu Nové Zámky, ako aj voči organizáciám a spoločnostiam zriadených mestom. Osobitný zreteľ spočíva v tom, že ide o kúpu malej výmery priľahlého pozemku, cez ktorý má kupujúci prístup k nehnuteľnosti v jeho vlastníctve, respektíve ju využíva ako predzáhradku. V zmysle článku 9, článku 9 prvej časti písmeno AA zásad hospodárenia s majetkom mesta ide o prípad hodný osobitného zreteľa, nakoľko ide o nehnuteľnosť s malou výmerou, to znamená pozemky do 300 m2 doplnkového charakteru. Ďakujem pekne, prosím, hlasujeme o tomto materiáli. Za 14 poslancov, proti 0, zdržalo sa 0, nehlasovali 5. Návrh bol prijatý, poprosím ďalší bod. Prevodu majetku mesta z dôvodu hodného osobitného zreteľa
podľa paragrafu 9a odstavec 15 písmeno F zákona číslo 138/91 zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov, a to pozemku registra CKN parcely číslo 2868/21, ostatná plocha o výmere 53 m2, ktorý bol odčlenený geometrickým plánom na oddelenie a majetkové usporiadanie parcely číslo 2838/14, 2868/16, 2868/18, 2868/21, 2868/24 a 2868/27 zo dňa 27.2.2026 úradne overeným katastrálnym odborom okresného úradu Nové Zámky pod číslom G1/496/2026 dňa 8.4.2026 od pozemku parcely číslo 1521 ostatná plocha o výmere 294 m2 vedeného na LV číslo 12161 pre katastrálne územie Nové Zámky v registri EKN vo výlučnom vlastníctve mesta Nové Zámky v prospech kupujúceho Marian Weiss, miesto trvalého pobytu okružná 10562/8, 940 02 Nové Zámky za cenu 2153,39 eur, znalecký posudok číslo 35/2026 vyhodnotený znalcom inžinierom Michalom Gladišom zo dňa 12.4.2026 formou predaja v zmysle paragrafu 9 odstavec 2 písmeno A zákona číslo 138/91 zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov. Poprosím, hlasujeme o tomto bode. Za 14 poslancov, 5 nehlasovali. Návrh bol prijatý. Poprosím ďalší bod. Parcelné číslo 2868/21, ostatná plocha o výmere 53 m2, ktorý bol odčlenený geometrickým plánom na oddelenie a majetkové usporiadanie parcely číslo 2838/14, 2868/16, 18, 21, 24 a 27 zo dňa 27.2.2026 úradne overeným katastrálnym odborom okresného úradu Nové Zámky pod číslom G1/496/2026 dňa 8. apríla 2026 od pozemku parcely číslo 1521, ostatná plocha o výmere 294 m2 vedeného na LV číslo 12161 pre katastrálne územie Nové Zámky v registri EKN vo výlučnom vlastníctve mesta Nové Zámky v prospech kupujúceho Marian Weiss, miesto trvalého pobytu okružná 10562/8 Nové Zámky za cenu 2153,39 eur, znalecký posudok číslo 35/2026 vyhotovený znalcom inžinierom Michalom Gladišom zo dňa 12.4.2026 formou kúpnej zmluvy z dôvodu hodného osobitného zreteľa podľa paragrafu 9a odsek 15 písmeno F zákona 138 z 91. roku zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov schváleného trojpätinovou väčšinou všetkých poslancov s podmienkou, že poprvé kupujúci uhradí celú kúpnu cenu jednorázovo do 30 dní od dňa podpísania kúpnej zmluvy oboma zmluvnými stranami. Po druhé, kupujúci bude mať ku dňu podpísania kúpnej zmluvy uhradené všetky prípadné záväzky voči mestu Nové Zámky, ako aj voči organizáciám a spoločnostiam zriadeným mestom. Osobitný zreteľ spočíva v tom, že ide o kúpu malej výmery priláhlého pozemku, cez ktorý má kupujúci prístup k nehnuteľnosti v jeho vlastníctve, respektíve ju využíva ako predzáhradku. V zmysle článku 9 prvej časti písmeno A zásad hospodárenia s majetkom mesta ide o prípad hodný osobitného zreteľa, nakoľko ide o nehnuteľnosť s malou výmerou, pozemky do 300 m2 doplnkového charakteru. Ďakujem, poprosím, hlasujeme o tomto návrhu.
Za 14 poslancov, 5 poslanci nehlasovali, návrh bol schválený. Poprosím posledný bod veľké E. Do majetku mesta z dôvodu hodného osobitného zreteľa podľa paragrafu 9a odstavec 15 písmeno F zákona číslo 138/91 zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov, a to spoluvlastníckeho podielu mesta Nové Zámky vo veľkosti 2/3 celku na pozemku registri CKN, parcela číslo 2868/24, ostatná plocha o výmere 33 m2, ktorý bol odčlenený geometrickým plánom na oddelenia majetkové usporiadanie, parcely číslo 2838/14, 2868/16, 2868/18, 2868/21, 2868/24 a 2868/27 zo dňa 27.2.2026 úradne overeným katastrálnym odborom Okresného úradu Nové Zámky pod číslom G1/496/2026 dňa 8.4.2026 od pozemku parcely číslo 1533 záhrada o výmere 66 m2 vedeného na LV číslo 11016 pre katastrálne územie Nové Zámky v registri EKN v podielovom spoluvlastníctve mesta Nové Zámky v podiele 2/3 celku a magistra Jozefa Kučeru v podiele 1/3 celku v prospech kupujúcich Dušan Štrba a manželka Katarína Štrbová, miesto trvalého pobytu oboch okružná 10470/9, 940 02 Nové Zámky za cenu 893,86 eur, znalecký posudok číslo 35/2026 vyhotovený znalcom inžinierom Michalom Gladišom zo dňa 12.4.2026 formou predaja v zmysle paragrafu 9 odstavec 2 písmeno A zákona číslo 138/91 zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov. Ďakujem, prosím, hlasujeme o tomto návrhu. Za 14 poslancov, 5 nehlasovali, návrh bol prijatý a poprosím posledný návrh v rámci tohto materiálu. Predaj spoluvlastníckeho podielu mesta Nové Zámky vo veľkosti 2/3 k celku na pozemku registri CKN, parcelné číslo 2868/24, ostatná plocha o výmere 33 m2, ktorý bol odčlenený geometrickým plánom na oddelenie a majetkové usporiadanie parcely číslo 2838/14, 2868/16, 18, 21, 24 a 27 zo dňa 27.2.2026 úradne overeným katastrálnym odborom Okresného úradu Nové Zámky pod číslom G1/496/2026 dňa 8. apríla 2026 od pozemku parcelné číslo 1533 záhrada o výmere 66 m2 vedeného na LV číslo 11016 pre katastrálne územie Nové Zámky v registri EKN v podielovom spoluvlastníctve mesta Nové Zámky v podiele 2/3 v celku a magistra Jozefa Kučeru v podiele 1/3 k celku v prospech kupujúceho Dušan Štrba a manželka Katarína Štrbová, miesto trvalého pobytu oboch okružná 10470/9 Nové Zámky za cenu 893,86 eur, znalecký posudok číslo 35 z 2026 roku vyhotovený znalcom inžinierom Michalom Gladišom zo dňa 12.4.2026 formou kúpnej zmluvy z dôvodu hodného osobitného zreteľa podľa paragrafu 9a odsek 15 písmeno F zákona 138/1991 zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov schválený 3/5 väčšinou všetkých poslancov s podmienkou, že poprvé kupujúci uhradia celú kúpnu cenu jednorázovo do 30 dní od dňa podpísania kúpnej zmluvy oboma zmluvnými stranami.
Po druhé, kupujúci budú mať ku dňu podpísania kúpnej zmluvy ohradené všetky prípadné záväzky voči mestu Nové Zámky, ako aj voči organizáciám a spoločnostiam zriadených mestom. Osobitný zreteľ spočíva v tom, že ide o kúpu malej výmery priľahlého pozemku, cez ktorý má kupujúci prístup k nehnuteľnosti v jeho vlastníctve, respektíve ju využíva ako predzáhradku. V zmysle článku 9 prvej časti písmena AA zásad hospodárenia s majetkom mesta ide o prípad hodný osobitného zreteľa, nakoľko ide o nehnuteľnosť s malou výmerou, pozemky do 300 m2 doplnkového charakteru. Poprosím, hlasujeme o tomto návrhu. Za 14 poslancov, 5 nehlasovali, návrh bol prijatý. Poprosím ďalší bod. Gabi Závodský, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Ctené mestské zastupiteľstvo, vážený pán viceprimátor, ako ďalší máte materiál pod bodom 9/6, v mysle ktorého žiadateľ požiadal odkúpenie časti pozemku vo vlastníctve mesta Nové Zámky o celkovej výmere 11 m2 za cenu určenú znaleckým posudkom. Z právneho hľadiska ide o zosúladenie právneho stavu so stavom skutkovým, keďže pozemok je posunutý, respektíve áno, posunutý a postavený na pozemku mesta už od roku 1956. Aj tento materiál prerokovali na to príslušné poradné orgány mestského zastupiteľstva, čiže obe komisie s odporúčacím charakterom. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, otváram rozpravu k tomuto bodu. Uzatváram, poprosím návrh na uznesenie. To je 6. Hneď mi to otvára. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje po A spôsob prevodu pozemku registra CKN, parcelné číslo 2887/5, zastávaná plocha a nádvorie o výmere 11 m2 odčleneného geometrickým plánom 109/2025 zo dňa 10. novembra 2025 na určenie vlastníckeho práva k parcelnému číslu 2887/2, 5 a 6 úradne overeným katastrálnym odborom okresného úradu Nové Zámky dňa 27.1.2026 pod číslom 82/26 od pozemku parcelné číslo 3768/3, ostatná plocha o výmere 237 m2 nachádzajúceho sa v katastrálnom území Nové Zámky v registri EKN vedeného na LV číslo 12161 pre katastrálne územie Nové Zámky o výločnom vlastníctve mesta Nové Zámky v prospech Jozefa Németa s miestom trvalého pobytu Nábrežná ulica 4810/12 Nové Zámky za cenu 1211,32 eur určenú na základe preukázateľného porovnania s obdobným majetkom mesta pri predaji obdobnej veci, a to podľa znaleckého posudku číslo 11/2026 do dňa 25. januára 2026 na pasportizáciu katastrálneho územia Nové Zámky, na určenie ceny pozemkov vypracovaného inžinierom Otom Pisoňom formou predaja v zmysle paragrafu 9 odsek 2 písmeno A zákona 138 z 91. roku zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov. A po B, Mestské zastupiteľstvo schvaľuje predaj pozemku registra CKN, parcelné číslo 2887/5, zastávaná plocha. Tak. Takže poprosím, hlasujeme o Ačku. Kto je za? Spôsob prevodu. Spôsob prevodu. Za 18 poslancov, návrh bol prijatý, poprosím Bčko. Lomeno 5, zastávaná plocha a nádvorie o výmere 11 m2 odčleneného geometrickým plánom číslo 109/2025 zo dňa 10.11.2025 na určenie vlastníckeho práva
k parcele číslo 2887/2, 2887/5 a 2887/6 úradne overeným katastrálnym odborom okresného úradu Nové Zámky dňa 27.1.2026 pod číslom 82/26 od pozemku parcely číslo 3768/3, ostatná plocha o výmere 237 m2, nachádzajúceho sa v katastrálnom území Nové Zámky v registri EKN vedeného na LV číslo 12161 pre katastrálne územie Nové Zámky vo výlučnom vlastníctve mesta Nové Zámky so sídlom Hlavné námestie 10 940 02 Nové Zámky IČO 00 300 950 prospech Jozefa Németa s miestom trvalého pobytu Nábrežná ulica číslo 4810/12 940 02 Nové Zámky za cenu 1211,32 eur určenú na základe preukázateľného porovnania s obdobným majetkom mesta pri predaji obdobnej veci, a to podľa znaleckého posudku číslo 11/2026 do dňa 25.1.2026 na pasportizáciu katastrálneho územia Nové Zámky na určenie ceny pozemkov vypracovaného inžinierom Otom Pisoňom formou kúpnej zmluvy v zmysle paragrafu 9a odstavec 15 písmena F zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov ako prípad hodný osobitného zreteľa, schválený trojpätinovou väčšinou všetkých poslancov s podmienkou, že poprvé kupujúci uhradí celú kúpnu cenu jednorázovo do 30 dní od dňa podpísania kúpnej zmluvy oboma zmluvnými stranami, po druhé kupujúci bude mať ku dňu podpísania kúpnej zmluvy uhradené všetky prípadné záväzky voči mestu Nové Zámky, ako aj voči organizáciám a obchodným spoločnostiam zriadeným alebo založeným mestom. V zmysle článku 9 prvej časti písmeno AA zásad hospodárenia s majetkom mesta ide o prípad hodný osobitného zreteľa, nakoľko ide o nehnuteľnosť malou výmerou, to je to pozemok do 300 m2 doplnkového charakteru. Prosím, hlasujeme za tento návrh. Ďakujem pekne za 17 poslancov. Jeden poslanec nehlasoval. Poprosím ďalší materiál pod číslom 7. Ďakujem pekne za slovo. V zmysle ďalšieho predkladaného materiálu žiadateľ požiadalo odkúpenie pozemku pod garážou o výlučnom vlastníctve. Ide konkrétne o pozemok o výmere 21 m2 a tento materiál prerokovali na to príslušné poradné orgány mestského zastupiteľstva, všetky tri, teda aj vrátane mestskej rady s odporúčacím charakterom. Ďakujem. Ďakujem pekne, nech sa páči, otváram diskusiu. Uzatváram diskusiu, poprosím návrh na uznesenie. Áno. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje po A spôsob prevodu pozemku parcelné číslo 307/7 zastávaná plocha a nádvorie o výmere 21 m2 vedeného na LV číslo 1 pre katastrálne územie Nové Zámky v registri CKN vo výlučnom vlastníctve mesta Nové Zámky v prospech Jozefa Štepníka s miestom trvalého pobytu Podzámska 4937/9 Nové Zámky za cenu určenú znaleckým posudkom vo výške 1217,58 eur. Znalecký posudok číslo 26/2026 zo dňa 25. marca 2026 vyhotovený znalcom inžinierom Štefanom Motúzom formou predaja v zmysle paragrafu 9 odsek 2 písmeno A zákona 138 z 91. roku zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov. Po B predaj pozemku parcelné číslo 307/7 zastávaná plocha a nádvorie o výmere 21 m2 vedeného na LV číslo 1 pre katastrálne územie Nové Zámky v registri CKN vo výlučnom vlastníctve mesta Nové Zámky v prospech Jozefa Štepníka s miestom trvalého pobytu Podzámska
4937/9 Nové Zámky za cenu určených znaleckým posudkom vo výške 1217,58 eur. Znalecký posudok číslo 26/2026 zo dňa 25. marca 2026 vyhotovený znalcom inžinierom Štefanom Motúzom formou kúpnej zmluvy v zmysle paragrafu 9a odsek 15 písmeno B zákona 138/1991 zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov s podmienkami, že kupujúci poprvé uhradí celú kúpnu cenu jednorázovo najneskôr do 30 dní od dňa podpísania kúpnej zmluvy oboma zmluvnými stranami. Po druhé, kupujúci bude mať ku dňu podpísania kúpnej zmluvy uhradené všetky prípadné záväzky voči mestu Nové Zámky, ako aj voči organizáciám a obchodným spoločnostiam zriadeným alebo založeným mestom. Ďakujem pekne. Poprosím hlasovať o týchto dvoch návrhoch spoločne. Ďakujem pekne za 18 poslancov. Návrh bol schválený. Poprosím ďalší bod pod číslom 8. Ďakujem pekne. V podstate ide o totočnú žiadosť, respektíve návrh, ktorý ste prerokovali v predchádzajúcom bode. V tomto prípade však pani žiadateľka žiada predaj dvoch pozemkov pod 2 garážami v jej výlučnom vlastníctve. Aj tento materiál prerokovali všetky poradné orgány mestského zastupiteľstva s odporúčacím charakterom. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Nech sa páči, otváram diskusiu k materiálu. Uzatváram diskusiu. Poprosím návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje po A spôsob prevodu pozemku parcely číslo 5668/2 zastávaná plocha a nádvorie o výmere 22 m2 vedeného na LV číslo 1 pre katastrálne územie Nové Zámky v registri CKN vo výlučnom vlastníctve mesta Nové Zámky so sídlom Hlavné námestie 10 940 02 Nové Zámky IČO 00300 v prospech magistry Dany Vašovej s miestom trvalého pobytu Komenského ulica číslo 1508/5 940 02 Nové Zámky za cenu 1085,70 eur v zmysle znaleckého posudku číslo 27/2026 zo dňa 23.3. 2026 vyhotoveného znalcom inžinierom Štefanom Motúzom formou predaja v zmysle paragrafu 9 odstavec 2 písmeno A zákona číslo 138/91 zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov. Po B predaj pozemku parcely číslo 5668/2 zastávaná plocha a nádvorie o výmere 22 m2 vedeného na LV číslo 1 pre katastrálne územie Nové Zámky v registri CKN vo výlučnom vlastníctve mesta Nové Zámky so sídlom Hlavné námestie 10 940 02 Nové Zámky IČO 00300 v prospech magistry Dany Vašovej s miestom trvalého pobytu Komenského ulica číslo 1508/5 940 02 Nové Zámky za cenu 1085,70 eur v zmysle znaleckého posudku číslo 27/2026 od dňa 23.3.2026 vyhotoveného znalcom inžinierom Štefanom Motúzom formou zmluvy v zmysle paragrafu 9a odstavec 15 písmeno B zákona číslo 138/91 zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov s podmienkami, že poprvé kupujúca uhradí celú kúpnu cenu jednorázovo najneskôr do 30 dní od dňa podpísania kúpnej zmluvy oboma zmluvnými stranami. Po druhé, kupujúca bude mať ku dňu podpísania kúpnej zmluvy uhradené všetky prípadné záväzky voči mestu Nové Zámky, ako aj voči organizáciám a obchodným spoločnostiam zriadeným alebo založeným mestom. Ďakujem pekne. Poprosil by som hlasovať o návrhu. Ďakujem pekne za 18 poslancov. Poprosil by som bod B. Po
pozemku parcely číslo 5672, zastávaná plocha a nádvorie o výmere 20 m2 vedeného na LV číslo 1 pre katastrálne územie Nové Zámky v registri CKN vo výlučnom vlastníctve mesta Nové Zámky so sídlom Hlavné námestie 10 940 02 Nové Zámky IČO 00300 950 v prospech magistry Dany Vašovej s miestom trvalého pobytu Komenská ulica číslo 1508/5 940 02 Nové Zámky za cenu 987 eur v zmysle znaleckého posudku číslo 27/2026 od dňa 23.3.2026 vyhotoveného znalcom inžinierom Štefanom Motúzom formou predaja v zmysle paragrafu 9 odstavec 2 písmeno A zákona číslo 138/91 zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov. Po B predaj pozemku parcely číslo 5672 zastávaná plocha a nádvorie o výmere 20 m2 vedeného na LV číslo 1 pre katastrálne územie v registri CKN vo výlučnom vlastníctve mesta Nové Zámky so sídlom Hlavné námestie 10 940 02 Nové Zámky IČO 00300 950 v prospech magistry Dany Vašovej s miestom trvalého pobytu Komenská ulica 1508/5 940 02 Nové Zámky za cenu 987 eur v zmysle znaleckého posudku číslo 27/2026 do dňa 23.3.2026 vyhotoveného znalcom inžinierom Štefanom Motúzom formou kúpnej zmluvy v zmysle paragrafu 9a odstavec 15 písmeno B zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov s podmienkami, že poprvé kupujúca uhradí celú kúpnu cenu jednorázovo najneskôr do 30 dní od dňa podpísania kúpnej zmluvy oboma zmluvnými stranami. Po druhé, kupujúca bude mať ku dňu podpísania kúpnej zmluvy uhradené všetky prípadné záväzky voči mestu Nové Zámky, ako aj voči organizáciám a obchodným spoločnostiam zriadeným alebo založeným mestom. Ďakujem pekne. Poprosím hlasovať o tomto návrhu. Ďakujem veľmi pekne. Za 18 poslancov návrh bol schválený. Poprosím ďalší materiál. Ďakujem veľmi pekne. Predmetom ďalšieho materiálu je obsah návrhu uznesenia, v zmysle ktorého má Slovenský zväz chovateľov poštových holubov, základná organizácia Nové Zámky, záujem uzatvorenie zmluvy o nájme nebytových priestorov za symbolické 1 euro. Ak dovolíte, v kontexte tejto žiadosti si vás dovolujem informovať, že sladom na to, že v ostatných dňoch nám bol doručený právoplatný rozsudok už Krajského súdu, ktorý rozhodol na základe úspešného dovolania mesta Nové Zámky vo veci, ktorú my tu pracovne voláme Holotov dom. Takže odvolací súd sa stotožní so všetkou argumentáciou mesta a dala nám za pravdu. Toto rozhodnutie potvrdil aj Krajský súd. Skratke môžem povedať, že argumentácia mesta v tom, že osoba, ktorá postupovala svoje práve v zmysle zmluvy o postúpení pohľadávok, postúpila viac ako mohla, čiže tento postup bol absolútne neplatný. Opakujem, toto potvrdil aj Krajský súd a na základe toho, keďže už nebude žiadna pochybnosť ani žiadna prekážka v možnosti čerpania buď európskych fondov alebo iných štrukturálnych fondov, využívajú svoju právomoc podľa paragrafu 24 odsek 5 rokovacieho poriadku, beriem tento návrh späť. Ďakujem pekne, poprosím ďalší materiál. Ďakujem pekne. Ja? Ďakujem pekne, prosím, môžeme sa ešte vrátiť k tomu rozsudku ešte raz? To je tá nekonečný spor Holotov dom, čo sa súdime 200 rokov už. Áno. A teda o čo tam išlo?
Či vyhrali sme to na dovolacom? Uspeli sme dovolaním, my sme vlastne dovolanie podávali v smysle prijaté uznesenia mestského zastupiteľstva, ak si pamätáte, bola o tom diskusia, s tým, že našim prvotným záujmom bolo, aby nám Najvyšší súd poskytol odklad právoplatnosti. Bohužiaľ, s čím sa Najvyšší súd nesúhlasil, takže tie peniaze sme museli zaplatiť. A potom na základe všetkých tých argumentov, ktoré boli uvedené v dovolaní okrem arbitrárnosti a aj tá skutočnosť, ktorú som tu spomínal, že bolo postúpených viac práv, ako niekto mal, čo vieme, že je absolútne nemožné. S týmto sa stotožnil Najvyšší súd a v zmysle jeho záväzného právneho názoru Krajský súd túto argumentáciu mesta v celom rozsahu potvrdil. Žiaľ sa stalo to, že keby Najvyšší súd už vtedy pri predbežnom posúdení podaného dovolania sa stotožnil s tým, že nám umožní odklad právoplatnosti, tak tie peniaze by sme nemuseli zaplatiť. Samozrejme, vieme, že teraz z právneho hľadiska tej jeho situácie, ako sa dostať k tým peniazom, poviem to trošku viac ako komplikovaná, ale môžem povedať za mňa, za môj odbor a za mojich kolegov aj za pána Stoklasu, že hľadáme nejaké právne možnosti, ako zmierniť ten dopad, ktorý bol pre mesto. Čo znamená, prosím, komplikované, o akej sume? To 600 000, či koľko sme platili? Veľa? Celkovo sme platili cez 1 milión. Ak dovolíte tie kroky, tak to verejne to nebudem prezentovať. Čiže čo bude s tým miliónom teraz? Budeme sa ho snažiť získať legálnymi spôsobmi späť, ak to bude možné. Čím? Nerozumiem. Čím? Budeme sa ich snažiť legálnymi právnymi nástrojmi získať späť, ak to bude možné. A môže sa stať, že to nebude možné, že prídeme o 1 000 000 eur? Takto, o 1 milión eur, ak prišlo mesto, tak to nebolo pochybením mesta, bolo to pochybením katastra, bolo to niekde nesprávnym vyhodnotením právnej argumentácie mesta Novej Zámky dovolacím súdom. Tie peniaze niekde boli zaplatené a čo sa s tými peniazmi dialo ďalej, kde sú teraz, to je predmetom nášho ďalšieho postupu. Takže my vynaložíme všetku snahu na to, aby sme získali tie peniaze späť. Jediné, ak sa pýtate, že priamo na nejaký dopad rozpočtu, na nejaké peniaze, tak minimálne trovy, ktoré boli pôvodne prisúdené protistrane ako úspešnej, tie nebudeme musieť platiť. No jasne sa pýtam tých 1 000 000 eur, to je veľmi veľká suma, že čo s tým je, keď sme to vyhrali na dovolaní, čo s tým bude mesto robiť. A pokiaľ to je problém o tom hovoriť, tak navrhujem vyhlásiť zastupiteľstvo za neverejné a hovorme o tom. Netvárme sa, že 1 000 000 eur a uvidíme, čo bude a možno. Nie. Pán poslanec. Je to problém o tom hovoriť? Pán poslanec, veľmi pekne vás prosím, nesnažte sa ma dostať do pozície, že ja tu niečo tajím. Ak niekto rozmýšľa, ste niekoľko rokov advokát, vy presne viete, čo sa s tými peniazmi stalo, takže kľudne to povedzte vy do mikrofónu, že prečo sa to nedá, alebo kľudne môže byť neverejné, ja vám to poviem dvomi vetami. Ja neviem, čo sa s tými peniazmi stalo. Ja neviem, lebo nie na môj účet išli. Keby no nie na môj, tak ja vám poviem, jak to ja mám vedieť, čo bolo s tými peniazmi. Ak si pozriete Finstat, ak viete, čo je Finstat, tak si viete pozrieť, kde išli peniaze. Tak mám procedurálny návrh vyhlásiť zastupiteľstvo v tejto časti za neverejné a vypočuť si túto. To je dosť veľká suma. Riešime tu 7 000, 3 000 drobky a tu 1 000 000 eur riešime nejakým spôsobom, však uvidíme. Tak pán primátor, prosím, navrhujem, aby sme vyhlásili túto časť zastupiteľstva za neverejnú a prebrali 1 000 000 eur a čo s tým bude ďalej? Poprosím ďalší body, pán doktor. Ale pán primátor, som procedurálny návrh za čas na neverejnú vyhlásiť a riešiť týchto 1 000 000 eur. Netvárme, že to je nič. Ja by som rád vedel, čo s tým bude. Ivan, keby nás nebolo, tak by sa to neriešilo. Aspoň si takto myslím. Pán primátor, či vás by nebolo, alebo koho by nebolo, lebo sú to aj kolegovia, ktorí sú tam aj zainteresovaní v tom, boli zainteresovaní. Čiže nehrajme tu o tom, že koho by nebolo, keby nebolo. Mesto vyhralo, vďaka pánu Bohu, hej. Určite. Nech to tak je a prosím, riešme to, lebo tu riešime 7 000 pre hádzanárov a
tam maturujeme nad tým, že ostane 100 eur a tu je 1 000 000 eur, o čom nechceme hovoriť? Určite chcem, ja mám No s tým tak potom problém. mám procedurálny návrh, Možno vyhlásme treba časť hovoriť aj o tom, kto bol zastupiteľstva za vtedy neverejnú a zamestnancom potom mesta, prosím kto to pokračujeme v riešil, tom ďalej. Koho je to maslo? Možno aj to by trebalo Pán riešiť. primátor, 1 000 000 eur je v hre. Určite Čiže áno. pokiaľ máte problém o tom hovoriť, Ja nemám s tým problém, tak absolútne. prosím, Nemám dajte dôvod. hlasovať o tom, o vyhlásení zastupiteľstva v tejto časti za neverejné a pokračujeme v diskusii, veď to je úplne v pohode. Takto sme Nemám to s tým robili, žiaden keď to bola problém. pani doktor Stoklasa. Ja neviem, v čom je problém. Nebolo by ideálne pripraviť k tomu kompletný materiál? Ja si pán myslím, že to primátor, nevyžad- kľudne si to môžeme povedať. Presne Nech sa tak. páči, OK, dobre. Toto To je povedzme, väčší Dávam stav, procedurálny, s právom nemá nič dávam spoločné. procedurálny návrh, nech sa páči k tomuto bodu, nech sa páči, poprosím hlasovať. Nech sa páči, za 17 poslancov. Spravíme to tak, že vyhlasujem teraz pozývam vás na obed všetkých, samozrejme.